Dobré ránko zo starého Smokovca. Ešte si zaplatíme parkovné, kúpime niečo pod zub. Vyrazíme na túr. Ideme si kúpiť nejaké potravinky. Ale je otvorené, lebo nemáme za sebou nič. No, stačí. Esíčka. Pečivo máme. No, zoberieme. Nakúpené máme. Na Slavkovský štít si trošku skrátime, využijeme pozemnú lanovku, ktorá premáva každú pol hodinku zo starého Smokovca až na Hrebienok. Vezíme sa túto zubačkovú lanovkou na Hrebienok. Poďme sem. Tu sme prišli na vyhliadku po Slavkovským štítom. Vyhliadky sa nám naskytá krásny výhľad na Lomnický štít, vodopády studeného potoka či Rainerovú chatu a okolité vrchy. My opúšťame vyhliadku a pokračujeme ďalej až na Slavkovský štít. Lomnický štít.
Malé děti tu chodí. Ahoj. Tento celý hřeben jsme prošli. Tyfo, zvolili jsme to. 20 metrů přišlo Slavkovským štítem. Namáhavý výstup na Slavkovský štít odmenil veľmi pekným výhľadom, ktorý máme ako na dlani. Vidíme z neho veľkú studenú dolinu, priečné sedlo a aj zbojnickú chatu.
Takže máme 3/4 na vrást. Skázáme dole. Na Slákovský štít. Máme ze starého Smokovca půl hodiny. Jsme na hřebínku. No a my se s Tatrami učíme a odcházíme domů. Tak možná vás někdy na budoucí.